Nachádzame sa v pamätnej izbe hrnčiarstva v Sušanoch. Samotná myšlienka na vznik tejto pamätnej izby pochádza od môjho predchodcu a kronikára obce, pána Ľudovíta Slezáka, ktorý sa začal zaoberať zbieraním artefaktov, keď videl, ako v starých domoch sa na poválach nachádza množstvo čbánov, hrncov a rôznych hrnčiarskych výrobkov. A nielen hrnčiarskych výrobkov, ale aj dokumentov o obci Sušany a okolí. Čo sa týka samotného hrnčiarstva, tak nevieme, kedy presne sa začalo, ale prakticky celé toto územie sa nachádza v takej oblasti hrnčiarskej. A môžeme povedať, že asi teda od začiatku, od vzniku Sušian, hrnčiarstvo bolo tým hlavným zdrojom obživy, aj to také primárne remeslo, ktoré sa tu rozširovalo. Pri prvotnom otvorení sme mali vlastne túto jednu miestnosť, ktorú sme pretvorili podľa potreby vtedajších množstva artefaktov. Postupne sa tie artefakty zbierali, rozširovala sa naša zbierka a už nám tieto priestory nestačili, už to bolo viac menej také neprehľadné, tak sme pristúpili v uplynulom roku k realizácii a rozšírení tejto pamätnej izby. Rozšírili sme ju o 2 miestnosti ďalšie a začali sme zbierať nielen tie artefakty hrnčiarstva, ale aj začali sme mapovať tak viac históriu obce Sušany a tohto regiónu a zo zozbieraných materiálov sme vytvorili už v tých ďalších miestnostiach aj nové expozície. Keď sa pozrieme okolo, tak vidíme vlastne ten začiatok tej hrnčiarskej výroby, alebo začiatok ani nie, pretože to začína spracovaním hliny. Zo začiatku sa hlina ťažila vo viacerých lokalitách tejto obce. Zaujímavosťou je, že bola naozaj veľmi kvalitná, pretože ako uvidíte aj na tých hrncoch pôvodných, dokázali veľké hrnce na varenie aj 50-litrové vyrobiť s tenúčkou stenou. Čiže táto hlina bola naozaj veľmi kvalitná. Potom v neskoršom období, ako sa hlina míňala, alebo tie náleziska by sa museli otvárať nové, tak brali hlinu aj z iných lokalít, či už nášho regiónu, alebo aj mimo nášho regiónu. Takisto niektoré veci museli dovážať, ako napríklad glazúru, ktorá sa tu nevyrábala.